Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S právnikom, poslancom Národnej rady a tým lídrom SAS pre spravodlivosť Alojzom Baraníkom sa dnes budem rozprávať o veľmi zvláštnej schôdzi parlamentu o SIS, ktorá sa len pred malou chvíľou skomplikovala tým zaujímavým spôsobom. A to takou kurióznou žiadosťou opozičných poslancov o predvolanie špeciálneho človeka. Povedz nám viac, Alino. Predovšetkým budem hovoriť len o procese, aby som nevyvolal nejaké obavy z toho, že hovorím o tom, čo sa prerokovávalo na tejto schôdzi. Ale každopádne proces má výsledok zatiaľ taký, že na žiadosť poslancov opozície bolo Národnou radou dohodnuté, že bude predvolaný na rokovanie tejto schôdze aj bývalý riaditeľ SIS. A to sa takto dá? Človek, ktorý sedí v kolúznej väzbe, a ktorému dokonca rozšírili tú väzbu, môže teoreticky, a teraz sa nerozprávame možno len o tomto jednom, ale teoreticky v akomkoľvek inom prípade môže prísť do parlamentu rozprávať poslancom? Tak trestný poriadok hovorí, že obvineného je možné predviesť pred aj iné orgány, ako orgány činné v trestnom konaní alebo pred súd, ak s tým súhlasí príslušný orgán činný v trestnom konaní, v danom prípade by to bol nepochybne príslušný prokurátor. Čiže len za predpokladu, že príslušný prokurátor, ktorý dozoruje vec pána bývalého riaditeľa SIS, že by teda bol takýto súhlas a už potom by bolo možné dosiahnuť to, že by pán bývalý riaditeľ SIS sa do Národnej rady dostavil. Proces je teraz taký, že sa čaká na toto rozhodnutie prokurátora, či bude schôdza pokračovať alebo nebude? No momentálne schôdza je prerušená a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Je to celé také zvláštne, utajené. Vám ráno odobrali mobily, v celej budove nefunguje internet, mnohým nefunguje ani mobilný signál a rokuje sa o SIS na zvolanie, na podnet opozície. Je to taká netradičná schôdza. Tak je? Tak, aby sme to úplne upresnili, tak tá schôdza je označená ako rokovanie o schôdzke, ktorá sa konala za účasti troch najvyšších ústavných činiteľov a niektorých iných významných osôb a niektorých predstaviteľov orgánov činných v trestnom konaní na pôde SIS. Ja osobne teda na tom, tak už ako bolo povedané, nič také zvláštne nevidím. Naozaj si myslím, že je to schôdza, ktorá je motivovaná veľkým strachom opozície z toho, čo sa orgány činné v trestnom konaní už dozvedeli a aké prípadne by mohli byť ich ďalšie kroky proti tým, ktorí boli tu až do minulých volieb všemocní. To, že je ale ten režim taký mimoriadne utajený, a im nahráva, pretože aj to informovanie vôbec o tom, čo zaznieva v pléne, je veľmi obmedzené, takže si môžu vymýšľať. Tak predpokladom toho, ako fungovala terajšia opozícia vtedy, keď boli vo vláde, to, že klamali o všetkom, čo robili, oklamali ľudí a klamali ich 12 rokov a darilo sa im to. A teraz prichádza pravda a je pochopiteľné, že ľuďom ako je Fico a Pellegrini sa to nepáči. Tak uvidíme, ako sa to ešte ďalej z tohto celou schôdzu bude komplikovať. Každopádne, kto má z toho najväčšiu radosť, sú médiá, lebo majú o čom hrať. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem.